Ahojte, tak v druhej časti nášho cestovania pokračujeme autom cez Čiernu horu. Prechádzame úsekmi, ktoré sú momentálne vo výstavbe, nové cesty, obchádzky a miesta, kde sa jazdí pomalšie, ako by sme čakali. Aj to však patrí realite cestovania na Balkáne. Po absolvovaní hraníc vstupujeme do Albánska, míňame Tiranu a smerujeme popri pobreží cez Drač stále južnejšie. Pred nami je dlhý presun, meniaca sa krajina a prvé pohľady na more. Naším cieľom je Saranda, kde sa naša cesta posúva o ďalší krok ďalej. A toto je naše ubytovanie tu hore, tam na samom vrchu. Miesto, kde sme došli ako druhé ubytovanie, som vám hneď nenatáčal, pretože sme došli takto večer neskoršie. V podstate už potom nebola ani chuť, ani vôľa natáčať nejaký príchod a už deti boli unavené, tak sme mali dosť roboty s nimi. Ale teraz je vlastne toto naše druhé ubytovanie, kde je tu vchod do podzemnej garáže. Tu parkujeme s autom. Takto nejako a tu sa nám ide priamo do apartmánu na 6. poschodí. Tu je to celkom v pohode, akurát tá premávka tu je trošku taká, je to dosť frekventované, lebo pred tým hotelom alebo apartmánovým domom je dosť taká hlavná cesta. Takto sa dá ísť ešte po schodoch, keby niekto nenávidel výťahy. Ale nedoporučujem. Takže takto sa tu býva. Tu je obývačka s kuchyňou. Tu majú decká takúto miestnosť s poschodovými postelami. Kúpeľňa. Tu je ďalšia miestnosť, kde spia naši kamoši, ktorí sú tu s nami, a toto je ich kúpeľňa. Tu aj pračka. Tu máme takúto krásnu terasu. A dneska nám slnečko svieti super, úplne je teplo. Dá sa chodiť normálne doslova v tričku. No a tu máme výhľad z terasy. Tam oproti je Korfu. No takto máme našu terasu. Toto je výhľad. Tu na dole sa vchádza do podzemného parkoviska. Toto celé vlastne patrí k apartmánu.
kde majiteľ hovorí, že to má nejakých 260 metrov štvorcových, ale je to určite započítané aj s terasou, pretože vnútri to není až také veľké, ale tu máme pozostatky stavby, čo není úplne výhra v rámci výhľadu. Ale inak fajn. Takže tu máme takú miestnu pláž, ktorá patrí momentálne k hotelu, ktorý je tuto za mnou. Taká miešanina kameňa s pieskom. Ale vypadá, že je taký pozvolný vstup do toho mora. Tam v pozadí diaľke je prístav, odkiaľ sa chodí na výlety loďkou alebo trajektom na Korfu. A my bývame niekde tam za tými stromami. A momentálne vyšla dúha. Po tu pred chvíľkou jemne poprchalo. A tu máme hotel. Na to, že je 31. december, v podstate zajtra, tak je tu teplo, je tu okolo 15 stupňov. Rybička čierna. Momentálne vidíte slnečno, krásne. Santa Quaranta sa volá hotel. Je to nejaká 5 hviezdička, ale tí Albánci si dávajú hviezdičky podľa toho, ako sa im zamane. Ale tuto zázemie je ozaj fajn. Tu máme takú alej týchto paliem, kde sú naukladané sezónne veci a vzadu trošku bordelu, asi jak čistili pláže. No takto sme dneska na kávičke, tuto na miestnych trhoch. Bo ja si dojdem odfotiť na kameru. Maxo, no to už to píše. No a toto je jedna z pláží k Samile. Mimo sezóny síce, ale aspoň je tu o to väčší kľud, pretože cez leto tu býva plné lehátok. Strašne veľa ľudí, hlava na hlave. Momentálne takto.
hodiny som odišla. Ja som tam bol tiež na nie jednom a... Čo robíš? Zase šmik. A väčšinou som do hodiny odišiel ja. Ale nie z festivalu, ale ja som odišiel. Jako zmyslovo si odišiel. Tá čerešňa bola moc mocná. Aha. Si vieš predstaviť. Ja som tam prišla na aute a aj som na auto. Áno, aj rozum. No. Len horšie, že sa už nikdy nevrátila. Tak toto. Dostala tam niekde. Aj tu je to parkovisko, toto bolo veľmi plné. Tuto aj na tejto strane ste sa vykúpali. Áno, ale to musíme ísť týmto smerom. Kam ideme? No tam. Poďte na kraj, ide auto. Je to vidieť, tá pláž celkom fajn. Dobre, to už to púšťame vás, že vám to bude prvý dole. Ale niektoré ľudí ma vyslovene nemajú radi. Že to je taká fajn, že poď ku mne umrieť kvetinka. To je hotel Čas. Toto je ono. Áno, ale doporúčoval by som plavka. Alebo sa je. Maxo, To gdzie idziesz? no však ide sem voda, vidíš, to sa to ošklieka. Ty tam? Ty tam radšej nepoď. Áno, áno.
Dano k nemu chodil, párkrát tam bol, ale teraz Chodí rád na návštevy kamaráty. volajú teba, že? Nie. Nemám to výrohy za niečo. Tu sa k nám pridal. Ten nabúran do slupu. No a práve sme prišli na krásnu vyhliadku nad Sarande. A takto toto tu vyzerá. To je proste krásny výhľad. A toto je strana do vnútrozemia a tu máme stranu, ktorá bude kde inde ako na more otočená. Ideme ešte hore pozrieť do takej pevnosti. Kde to bývame? Tam bývame, že by? Tam bývam. Tuto? Tam. Patričky stavieme. Teraz čeliť. Daj to sem, že ti to schovám. Počkaj. Ja ti to nebudem držať. Tak si opatrne, lebo aj tou cestou dole sa to šmíka. A ja? Aj ty Zapínaj tá dávaj. kamera, že už nebude zapať. Brutálny výhľad je tu. Ja chcem už do tohoto bunkru. Tam sa nejako dostanem. Aj. Už ma to začína na kone. Spomenul zubára, sadla som vlak. No ale tento výhľad sa určite oplatí vidieť, pokiaľ je pekný čas, takže odporúčam každému, kto bude v Sarande, nech si na tento kopec vyjde, dá sa tu parkovať. To je poriadny kanón. Max, poď sa pozrieť. Pozri na to. Čo tam je? Budú. Akorát tak. Dyš. Ty dyš. Ukáž, toto vybereme, ty dyš. Ja. Môžeš. Tak si ukáž, otoč sa. Dobre, poď, ideme ďalej. Pozri, čo budeš tam, poď Max. Aj tu je. To je čo? Aj tam je. Také. To tiež strieľa? Áno. To strelalo. A tudy. Ďalší pes. Tam nejdeme. Pozor, Havo. Volá, aký je smutný. Nie. Nechytaj Hava. To musí byť brutálne, lebo nejaká reštika. Aha. Mohlo by to byť otvorené. My sme sa tu najedli aspoň. Týmko, tam je ďaleko. Počkaj, pôjdeme tam spolu. No to vyzerá toto na reštiku pekno. Škoda, že takto v decembri je to zavreté, aj keď je tu krásny čas. Ty hlavne bacha dávaj tam, aby si tam nepadol. Ale tu je parádny výhľad na to Sarande. Tam nestúpaj, lebo to je strecha. Neviem, či mám svoj natáčať. No, tu je to parádne, čo? Môže sa povedať, že to je vidno moc. Bude to vidieť určite. Ten šum. Tu je taká vyhliadka, no. Ja? O, tuto. Pozri sa, no.
To je paráda. Viacej fúka, ale... Ale teba to musí byť, vieš, aké nárvaké. Dobrý deň. Dobrý deň. Sekuriťak. Yes. Máte lístky? Dobre, tak si ich schovajte. Výborne. Pohľavie povedať. Ale ten výhľad z tej reštiky je brutál. Takéto. Myslím si, že sme spravili dobre, že sme nešli tam do reštiky v tom Ksamile. Toto vyzerá moc lepšie. A tu je trošku z podvečerného sarande ala ochutného oka pre tých, ktorí tu ešte neboli. Tu je taká promenáda. Ideme trošku na punč a na nejaké varevé vínko, ktoré tu robia mimoriadne dobre. Trošku fúka, že? Trošku fúka. Tomu svietia oči hore na tom dome, vidíš to? To som včera ukazoval, Áno, že tam je včera to voľaký vysvietilo. jungle, neviem čo. Je asi voľaký bar. Asi na ja mať obyvateľia radosť. Jana nič. Janka sa nám niekde vytratila. Ona tam zastala, že chce vygoogliť, koľko stojí noc, tam bol taký hotel. Ona išla dolu, povedala, že ona sa ide dole pozrieť tam tým zrázom. A už nejakým spôsobom sa k nám nedostala. Možno sa už kúpe. Ona sa bežne takto odlúpne. Maxi, nedám ti kapucňu. Počuješ? Máš taký holíka. Aha, zapali Žima, svetlíka. máš červený nos. Počuješ? Pozri odkiaľ. Aha, no teraz to vyzerá lepšie. Mesiac. Teraz to vypadá lepšie. No čo, bude to otvorené ešte? Bude musieť. Ale čo tam? Hádam, nenehajú na súku týchto to. Človek sa snere hodinu do mesta, aby zistil, že tu nič není. Ešte v prvom neboli potravina. A to si myslím, že tu volačo bude. Myslí? Minimálne jeden bude otvorený. Môžeme ísť tady to a môžeme sa pozrieť u toho, čo sme včera sedeli, že či nemá otvorené ten. No. Tak ideme ďalej. Ďalej, tam sa vyšeli. Ty ticho, bustý prd. Maxi. Maxi si sa posral.
A ty tiež. Dobre, dobre. A hodím sa na radiátor. Predstavujem si, ako sa doma postaví ten horúci krb. Šťastný nový rok. Ale také pekné uličky celkom.